Máme tu prevrat. Takáto vážna situácia tu ešte nebola. Teda prevratné informácie, ktoré pobavia všetkých, okrem elektrikárov, ktorí si otvárali živnosť do októbra v roku 2024. Všetko je životná skúsenosť. Lebo na štatistickom úrade majú taký bordel, A ja som toho názoru, že ak prestane fungovať bordel, treba vymeniť dievčatá a nie postele. že vaše IČO bude takmer určite vedené na činnosť, teraz pozor, Všetko. inštalácia kanalizačných, výhrevných a klimatizačných zariadení. Vážený, vám drblo. Štatistický úrad o tejto chybe vie, no vyhovára sa na živnostenský úrad a ten zase naspäť na štatistický úrad. Dobre, ak chcete byť za idiotov, pokračujte. Rád vám v tom pomôžem. Ale veď taký cirkus, aký principál. Problémy ti to môže narobiť v poisťovni. Nakoľko tie ťahajú informácie zo Finstatu a ten zo štatistického úradu. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom? A keďže štatistický úrad o tejto chybe vie, tak by sa čakalo, že túto chybu napraví. Toto vás trápi. Toto je váš problém. No keďže žijeme na Slovensku, Sú zjavne pod vplyvom alkoholu. túto zmenu o žiadosť si musíte podať sami. Pre viac informácií zo sveta podnikania ma sleduj.